Peči, Trnavu sme dobili opäť tentokrát 1-0. Aký to bol zápas? Tak, ako vždy v Trnave náročný, ale bolo super, že sme to zvládli, že ten úvod bol z našej strany super, ten prvý polčas držali sme loptu, domácich sme púšťali len do nejakých striel. Naopak, my okrem gólu ešte Bali mal predtým šancu, ale druhý polčas sme sa nehali zbytočne podľa mňa zatlačiť a veľa štandardiek sme domácim poskytli a z toho boli nebezpeční. Napriek tomu sme si asi zobrali niečo z tých Michalovec a dneska sme sa to snažili učiniť, teda výkonom, ale aj výsledkom. Tak áno, tak hlavne dneska bolo to o tej bojovnosti a naozaj ukázali sme, že tímovosť je naša silná zbraň a treba pokračovať ďalej, odrazí sa z tohto, nabrať nejaké sebavedomie a ideme ďalej. Nielen ty, Kubo Power, ale aj Miro Káčer v strede, naozaj skúsená trojica, ktorá to dirigovala, asi aj to bol nejaký základ toho úspechu. Tak vždycky sa snažíme pomôcť medzi sebou a dneska sa nám to podarilo naozaj trošku ukľudniť, niekedy bolo treba tú hru, aj keď ten druhý polčas sa nám to až tak nedarilo, ale sme vďační za to víťazstvo. Napriek tomu tá Trnava mala síce tlak, ale nebolo to nejaké enormné? Tak hlavne ten druhý polčas z tých štandardných situácií, ale inak z hry ani nie, ale dôležité je, že ten záver sme zvládli, mali sme aj trošku šťastie, ale to k futbalu patrí. Ty osobne po dlhšom čase plných 90 minút, tak ako si sa cítil na tom ihrisku? A tak strašne mi pomohli zápasy, čo som hral za naše Bčko a to hráčovi pomáha, je pripravený a hodnotiť môj výkon musí tréner. Trnavu sme teda porazili aj druhýkrát v sezóne, ideme ďalej. Tak jasné, o týždeň je ďalší zápas, na Trnavu sa zabudne, dôležité sú 3 body a čaká nás Trenčín, s ktorým sú pre nás zaujímavé zápasy tiež, takže ideme sa pripraviť na nich.